Počas mojich ciest som objavil tajomstvo, bohatí miestni nikdy nechodia do masážnych salónov nôh, no ich chodidlá sú hladké a čisté. Tajomstvo spočíva v tomto novom elektrickom pilníku na chodidlá. Používa nemecký motor z čistej medi s rýchlosťou až 12 000 Od/min v kombinácii s vedecky navrhnutou veľkou abrazívnou hlavicou, obsahujúcou prírodný kremenný piesok, poskytuje pohodlný zážitok porovnateľný s profesionálnou masážou. 3 nastaviteľné režimy uspokoja rôzne potreby, prvé nastavenie jemne stará o vaše chodidlá, druhé a tretie nastavenie účinne odstraňujú odolné mozole a suchú, popraskanú pokožku. Po použití sa ľahko čistí vodou, vďaka čomu je pohodlný a hygienický, ešte pôsobivejšia je jeho ultradlhá výdrž batérie, ktorá na jedno nabitie vydrží viac ako 60 dní. Mnoho ľudí robí pri kúpe pilníkov na chodidlá chyby. Aby ste sa vyhli problémom, pamätajte si nasledujúce: prvý, nekupujte pilníky na chodidlá s nízkym výkonom, pretože nemajú dostatok výkonu na účinné odstránenie mozoľov. 2. Nekupujte nebezpečné nože na pedikúru, pretože vám môžu ľahko porezať pokožku. Pre bezpečnejšie a pohodlnejšie používanie si vyberte elektrický pedikérsky nástroj s prírodnou, jemnou a k pokožke šetrnou pilníkovou hlavicou. Tretí, vyhnite sa kúpe bežných pemzových kameňov, ktoré sú už špinavé a zaprášené, ťažko sa čistia a ich používanie je nepohodlné. Pre hygienu a výsledky bez zvyškov si vyberte tento odnímateľný, ľahko čistiteľný pemzový kameň. Štvrtý, tento produkt do kúpeľa nôh vám umožní vychutnať si profesionálnu pedikúru doma za cenu iba 2 rán. Tento produkt do kúpeľa nôh využíva najnovšiu nemeckú technológiu a je inovatívnym a vysokokvalitným produktom domácej starostlivosti o nohy so zaručenou kvalitou a reputáciou. Ľahko dosiahnite jemné a mladistvé nohy.